Treba rozumieť pojmu zošit, po anglicky workbook. Veľa ľudí je zvyknutý na pojem, že súbor, pošli mi ten súbor. Súbor rovná sa zošit, vek To je workbook. A my často pracujeme so štatistikami toho zošita, napríklad chcete vedieť, a koľko tam je tých hárkov? <laughs> Aká je štatistika toho? Ako náhle máte všetky posledné verzie Office 365, to znamená Microsoft 365, tak na karte posúdiť revízia je workbook štatistik. To znamená, sú tam tzv. štatistiky zošita. Koľko je tam tabuliek? Koľko je tam vyplnených vzorcov funkcií? Koľko je tam kontingenčných tabuliek? Poďme sa spolu pozrieť na štatistiky zošita, ktoré budeme aktívne používať. Takže vás poprosím. Sme v tom našom Excelovskom súbore. Poďte na kartu Revízia. Po prípade, ak to máte po anglicky Review. A v prvej skupine v korektúre nájdete štatistiku zošita. Je to tretia ikonka, je tam také, že 1, 2, 3 a mriežka. Toto je štatistika a sú tam poprvé štatistiky zošita, to je táto spodná časť, ale aj štatistika aktuálneho hárku. Čiže zošit je pre nás súbor a vieme, že aha, tento celý zošit má 28 hárkov bunky s údajmi, vidíte tam nejaké číslo 158 tisíc, koľko je tam tabuliek? Zatiaľ žiadne, my si budeme tvoriť. A koľko je tam vzorcov? 8. Rovnako vidíte pre aktuálny hárok, že u mňa data končia v B3. Aj tam mám napísané, že dáta. Vidíte, na tomto mojom hárku logicky tiež nie sú tabulky ani vzorce. Ale keď si za chvíľočku otvoríme nejaký iný hárok, napríklad tento úvod, tak všimnite si, tu už uvidíte, keď ste na karte úvod na tomto hárku, tak napríklad tu, co síce tabulky nie sú, ale sú tu až dva obrázky. Jeden s týmto čarodejníkom a jedno logo samotného Excelu. Takže ak budete chcieť rýchlo vidieť instantne štatistiku k aktuálnemu súboru, to znamená zošitu alebo k hárku, niečo jednoduchšie ako ísť na kartu revízia a tam si v štatistike zošita pozrieť, že OK, koľko máme hárkov, koľko je tabuliek, koľko je vzorcov. Toto je doslova počítadlo a štatistika pre všetky kľúčové vlastnosti Excelu, ktoré sa týkajú hárkov a zošitov. Takže takýmto spôsobom viete veľmi ľahko overiť, koľko tam toho je. Fajn. Takže toto, čo vidíte, sú štatistiky zošita, o ktorých ste mali určite vedieť. Takže dúfam, že ste si ich tam našli. Takže aby ste vedeli, že zošit, je súbor po anglických workbook, aby ste sa vedeli v ňom zorientovať, aby ste vedeli identifikovať štatistiky zošita.